Do ríti, ešte raz. Prestaňte s tým. A nebudem ďalej hrešiť. Prestaňte s tým. Do ríti klamať. Prestaňte do ríti klamať túto verejnosť. A hlavne vy. To je slovo, ktoré na tejto tlačnej konferencii poviem. Do ríti, ešte raz. A oni mali hlasovať ako protekčným deťom kolo hovorov, online hovorov, ktorí mali ambície niekomu vykopnúť dvere. Je vládny návrh zákona o daní z finančných transakcií. Poslankyňa Škopová, kde som sa to vrátil. Pán poslanec Matovič z reakciou, nech sa vám páči. Cvogaus, normálne. Z toho videa ste aj videli, že niektorí politici v slovenskej politiky nevykazujú znaky len požívania alkoholu, ale evidentne majú radi aj kokain alebo podobné drogy, o ktorých je to viac menej verejné tajomstvo, že takejto zábavke a nebezpečnej zábavke holdujú.